Každá dlžoba je tak trošku slučka okolo krku. Ak si myslíte, že časy predražených pôžičiek, špekulácií a exekúcií sú už dávno minulosťou, ste na omyle. Pani Anna chcela pomôcť svojej dcére splatiť dlhy. Dnes môže už iba dúfať, že sa nebude musieť vysťahovať zo svojho vlastnoručne postaveného domu. Viac už v reportáži Mirky Ondrejčíkovej. Robili sme, čo sa dalo, aby sme tomu zabránili, aby nás nevysťahovali. Dcéra pani Morongovej si ako kaderníčka živnostníčka narobila viacero dlhov. Pred 8 rokmi sa dohodla s firmou Patriot Group z Trenčína, že splatia jej dlhy vo výške 26 000 eur za ňu a postupne im to vráti aj s úrokmi. Dlh z 26 000 narastol na 46 aj s úrokami. Ona mala splátkový kalendár zo začiatku 100 eur mesačne. S dcerou dlžničkou sme sa skontaktovali telefonicky. Potvrdila nám, že po roku splácania pôžičky ju firma vyzvala podpísať ďalšie dokumenty. Tvrdí, že ich podpisovala v časovej tiesni a bez toho, aby vedela, že ide o navýšenie splátok. Preto splácala naďalej iba obvyklých 100 eur. Ďalšie udalosti opisuje jej príbuzný, ktorý pozná situáciu v rodine. Takto prišli, myslím si, že 2 alebo 3 tie upomienky, kde po tretej už prišiel aj list o upovedomení o splatnosti celého úveru, nakoľko nesplácala dohodnutú sumu. Okolnosti sme overovali u spoločnosti Patriot Group. Keďže nám na mailom zaslané otázky nikto nereagoval, išli sme spoločnosť navštíviť osobne. Napriek tomu, že sa v oknách svietilo a bolo počuť hlasy, dvere nikto neotváral a telefón nezdvíhal. Napokon nám spoločnosť poslala písomné odpovede. To, že sa pani Morongová ku svojmu záväzku stavala nezodpovedne a obsah dodatku ignorovala, je výlučne jej voľba. Aby úver nemusela splatiť naraz celý či skončiť v exekúcii, snažila sa dohodnúť. Na stretnutie prišla aj s matkou. Tvrdia, že si mysleli, že podpisujú záložné právo na dom, v ktorom spolu žili. Namiesto toho však podpísali kúpno-predajnú zmluvu na dom spolu s pozemkami za 60 000 eur, ktorými mali byť podľa zmluvy vyplatené dcérine dlhy. Hodnota domu a záhrady je 246 000. Dcéra bola dlžná 26 plus úroky 20. Dom je na dcéru napísaný a pozemky záhrada sú na mňa. Oni videli, že nemajú prístup k samému domu, tak chceli aj tie pozemky. No proste, že to je málo ten dom ako zábezpeka, že ešte aj tie pozemky. A bola som prinútená doslova a do písmena celá som sa triasla, aby som im podpísala. Odmietam tvrdenia o používaní nekalých praktík. Každý subjekt má možnosť si dokument prečítať alebo dať preštudovať právnikovi. Že keď nechceme bývať na ulici, že do Vianoc nás vysťahujú, že aby som to podpísala. A ja som ani bola v takom strese, šoku, že som ani nevedela, čo podpisujem. Ja som to čítala, ale vlastne rozum mi to nebral, keď som bola v strese, že čo čítam. Treba povedať, že potrebujem čas na rozmyslenie, stretneme sa zajtra, alebo potrebujem to dať právnikovi, advokátovi. Akože veľmi nebezpečné podpísať niečo len tak, akože obratom. Podľa ich príbuzného to, že už nie sú majiteľkami domu a pozemkov, si všimol náhodou až on na výpise z katastra. I hneď podali trestné oznámenie na polícii, kde neboli úspešní. Bol vyšetrovateľom ukončený vydaním uznesenia o zastavení trestného stíhania ešte v júni 2021. Trestné stíhanie bolo po rozsiahlom vyšetrovaní zastavené, pretože sa nepreukázalo, že by došlo k spáchaniu trestného činu. Pokiaľ sa nepreukáže jednoznačne, že tam nejaké násilie alebo hrozba násilia alebo proste takéto útoky voči zdraviu, majetku, životu, potom polícia nemá inú možnosť ako zastaviť to trestné stíhanie. Ale v tých civilných sporoch tie možnosti sú oveľa širšie. Obrátili sa preto aj na okresný súd v Trenčíne. Dal im za pravdu, keď anuloval kúpno-predajnú zmluvu na dom a pozemky. Odôvodnil to tým, že zmluva bola uzavretá v tiesni za nevýhodných podmienok. Vysťahovať sa teda zatiaľ nemusia. Čakajú však na rozhodnutie krajského súdu, kam sa firma odvolala. Nie sú to jediní dlžníci firmy Patriot Group, ktorí sa na nás obrátili s obavami, že skončia v exekúcii. Pôvodná suma, ktorú od dlžníkov spoločnosť vymáha, sa vďaka úrokom vyšplhá za rok na minimálne raz toľko.
Jednu zo zmluv sme ukázali aj advokátovi. Tie úroky sú neštandardne vysoké a najmä aj spôsob ich zakotvenia v tých zmluvách. To znamená, že je to ako keby zakrytý úrok z omeškania. Navyše teda tá sadzba predstavuje nejakých 70 a viac percent ročne, čo teda tiež nie je v súlade so zásadami poctivého obchodného styku. Základná istina bolo okolo 5 000 eur. Na základe po 2 mesiacoch vymáhania sa tá istina z 5 000 eur dostala okolo 18 000, čo bolo zase pred 2 mesiacmi, takže dnešnému dňu je to okolo 20 000, 22 000 a neustále to rastie. Každým mesiacom tie úroky sú úplne úžerné. V roku 2022 z tých 500 eur sa udialo do dnešného dňa niečo cez 7 000, čo už si dovolím tvrdiť, že to už je absolútne nepriateľné. V rámci dohôd, ktoré dlžníci podpisujú, je dohodnutý vyšší úrok z omeškania, avšak výlučne v prípade, ak dlžník nedodrží splátky tak, ako si ich sám nastavil. Uplatnenie vyššej sadzby úroku z omeškania má sankčný charakter a nastupuje len v prípade, ak dlžník napriek možnosti splatiť svoj dlh v splátkach, respektíve inej úľavy od veriteľa, tieto svoje povinnosti zase poruší. Pred pár týždňami podalo hromadné trestné oznámenie na Národnú kriminálnu agentúru takmer 20 ľudí, ktorí sa cítia byť firmou poškodení. Je vedené trestné stíhanie vo veci prečinu podvodu. Vzhľadom k tomu, že v tomto prípade sa jedná o živú vec, nebudeme zatiaľ k tomuto prípadu poskytovať bližšie informácie. Podľa okresného úradu v Trenčíne spomínaná firma má síce živnostenské oprávnenie, no nie na vymáhanie pohľadávok. Aktivity spadajú do predmetu činnosti administratívne služby, činnosť podnikateľských, organizačných a ekonomických poradcov, faktoring a forfaiting. Táto spoločnosť nemá oprávnenie na tento typ podnikania. Čiže ani faktoring a forfaiting do toho nespadajú? Nie. V dohodách, do ktorých sme mali možnosť nahliadnuť a cez ktoré firma vymáha pohľadávky, je vždy rozhodcovská doložka. Tá stanovuje, že všetky spory bude riešiť výlučne jeden človek, ad hoc rozhodca Milan Vojtek. Takýto zmluvný záväzok podpísala aj pani Morongová. Začal už predčasné rozhodcovské konanie, že chcú, 120 000, nevieme za čo. Takže oni rátajú s tým, že nehnuteľnosti budú vrátené, ale znovu začnú rozhodcovské konanie, aby si to vymohli formou exekúcie. S pani Morongovou mala naša spoločnosť zmluvný vzťah, ktorý vyústil do dohody o predaji nehnuteľnosti. Dlžná suma rozhodne nebola zanedbateľná. Nemôžem sa vyjadrovať ku konkrétnym prejednávaným prípadom. Obávam sa toho, bohužiaľ, aby nás nevysťahovali. Dlžníci, s ktorými sme v kontakte, tvrdia, že si dohodu o ad hoc rozhodcovi nevšimli alebo jej nepripisovali význam. Zastavili ma v práci, na kapote rýchlo podpísaný dokument. Časti mne neznámej z druhej strany bola doložka, ktorá ma zaväzuje veškeré spory riešiť cez rozhodcovský súd, ktorý zastupuje pán Vojtek. Vami uvedená osoba nie je vedená v žiadnom z uvedených zoznamov, čo znamená, že ide o ad hoc rozhodcu, ktorého si vyberajú zmluvné strany. Doložka nie je žiadnym spôsobom skrytá, keďže tvorí prevažnú časť zadnej strany dohody a je jasne a zreteľne označená ako rozhodcovská doložka. Rozhodcom sa môže stať akákoľvek plnoletá bezúhonná fyzická osoba, ktorá je spôsobila na právne úkony. Ministerstvo spravodlivosti Slovenskej republiky taktiež nie je oprávnené im túto činnosť zakázať. Podľa advokátskej komory, ak ad hoc rozhodca rozhoduje vo viacerých sporoch tej istej firmy, nemožno ho považovať za nestranného. Z hľadiska nejakých medzinárodných štandardov v zásade rozhodca, ktorý opakovane prijíma vymenovania za rozhodcu od určitej strany, či už to je ako konkrétna fyzická právnická osoba alebo od konkrétneho advokáta, od konkrétneho právneho poradcu, sa nepovažuje za nepredpojatú. Lebo samozrejme môže mať na tom nejaký záujem, tej strane vyhovieť a nejaký ekonomický záujem. Takže tento samotný dôvod v zahraničí je dôvod na to, aby ten rozhodca bol diskvalifikovaný. Rozhodujem spory pre akýchkoľvek účastníkov, funkciu rozhodcu nevykonávam len pre jeden subjekt. No zo zmluv, ktoré sa nám dostali do rúk, je zrejmé, že Milan Vojtek rozhodoval pre firmu Patriot Group minimálne v 20 prípadoch. Ak však dlžníci pred civilným súdom namietali predpojatosť rozhodcu, väčšinou nepochodili. V praxi bohužiaľ to až tak nefunguje. Často sa nám stáva, čo vidíme na tých súdoch, že rôzne rozhodcovské rozsudky, ktoré z môjho pohľadu by mali byť zrušené nie sú, keďže súdy často to skúmajú z hľadiska formálnych náležitostí, ale možno sa nepozerajú na to v nejakom širšom kontexte. Ja viem porovnať s Rakúskom, kde funguje ako rozhodca.
tam by takýto rozsudok bol súdom zrušený. Napriek tomu, že sa pred 8 rokmi legislatíva o rozhodcoch sprísnila a zrušila tým zhruba 120 rozhodcovských súdov. Možnosť ad hoc rozhodcu bola ponechaná. Podľa advokátskej komory by však nemal pravidelne nahrádzať konanie riadne zriadeného stáleho rozhodcovského súdu. V praxi ja osobne evidujem niekoľko takýchto fyzických osôb, ad hoc rozhodcov, ktorí opakovane rozhodujú spory a nepohybujú sa úplne v súlade s tými štandardami, ktoré by mali byť. Aj pani Morongová momentálne čelí konaniu, ktoré inicioval ad hoc rozhodca. Má možnosť namietať zaujatosť rozhodcu. Musí to však stihnúť v stanovenej lehote. Následne sa opäť obrátiť na súd. Ja som chcela dcére pomôcť a bohužiaľ z kaluže do blata.